Ja som pôvodne chcel vypočítať, koľko jadrových elektrární by Slovensko muselo vybudovať dodatočne, aby sme z benzíňakov a nafťakov prešli kompletne na elektrické autá tu v Bratislave a na celom Slovensku. Do toho prišiel ten problém so Španielskom, kedy vlastne klakla elektrická sústava, pretože blázni Španieli 5 dní predtým prešli na fotovoltaiku na 100%. A podľa Wikipédie, podľa tejto stránky elektrického sektora v Španielsku oni vygenerujú 244 686 GWh ročne. Keď si to podelíte deleno 365 dní a deleno 24 dní, 24 hodín za deň, tak dostávate, že špičkový výkon ich elektrická sústava dodáva to je 28 GW. No a podľa bežných správ zistíte, že solárna fotovoltaika v Španielsku sa blíži ku výkonu 20 GW. To znamená, že to je 70% z tých 28. Takže oni by neboli schopní tými 8 gigawatmi pokryť 28, to sa nedá. Proste dominantná bola tá nestála stochastická zložka, ktorá raz, keď slnko svieti, alebo veterníky alebo je vietor, sa otáčajú, tak elektrika ide. A keď sa neotáčajú, ako vtedy sa stalo, že jednoducho svetlo nebolo, tak jednoducho to klaklo, celá veda. No a to je tá absurdita tej Nemeckej únie, že chce po nás, aby sme prešli na fotovoltaiku a takéto nezmysly. A čo sa stane so Slovenskom? To ma tiež zaujímalo. Zobral som túto tabuľku z ministerstva vnútra ku 31. januáru a zistil som, že počet osobných vozidiel, koľko je na Slovensku a Bratislave. 500 000 je v Bratislave, 2,7 je na Slovensku. A teraz ide o to najdôležitejšie. Stačia nám výkony z Jaslovský Bohumnec na to, aby sme vykryli nabíjanie v noci na tieto auta. Vieme, že tie baterky majú asi okolo 20-25 kWh. V zásuvke je 15 A maximálne, 230 V, tak vezmeme to tak zjednodušene 200 V krát 15 A sú 3 kW, tak orientačne. Takže 8 hodín potrebujete na nabíjanie 25 kWh batérie, alebo 3 kW krát 8 hodín je 24, čiže to by pokrylo nabíjanie tej batérie v aute na behom noci. Takže všetci by sme začali nabíjať v noci, dajme tomu. A v Bratislave 500 000 aut. Tak vezmeme toto číslo do kalkulačky a zo zásuvky by sme treba brali tie 3 kW. Takže 3000 W krát to, čo som zobral z tej tabulky, 500 000 aut, 500 000, mi dáva 1,5 gigawatu. No a vezmite si, že koľko dávajú Mochovce. Atomová elektráreň Mochovce, úplne verejné informácie z Wikipédie. To každý by tomu asi veril, tejto slnečkárskej Wikipédie, ale bohužiaľ je to pravda. Celkový výkon je 1,471 gigawatu. Zaokrúhlenie 1,5. No a my sme čo vypočítali? Že 1,5 gigawatu by sme potrebovali na nabíjanie tých elektrických aut v Bratislave. Keby sme prešli z tých benzíňákov a nafťákov na elektrické auta, tak 500 000 elektrických aut behom noci nabíjať. To znamená, že musíme postaviť ešte dodatočnú jednu elektráreň. Mochovce, kde sú 3 v prevádzke, 3 reaktory. To je šialené. A teraz vypočítajme ďalšiu vec. Vrátim sa na tú tabuľku znova. Koľko je aut spolu vo všetkých mestách? To je 2,7 milióna aut. Zasa vezmem do kalkulačky, aby ste mi verili. 3 kW behom noci by ste dávali zo zasúky krát 2,7 milióna aut na Slovensku. To vám dáva 8 GW.
8 gigawatt potrebujete na, na nabíjanie takýchto aut. A to je dodatočná energia. Tu ešte nemáme. Deleno uh, výkon jaslovských bohumníc, tak ma zaujíma, že koľko jaslovských bohumníc by sme museli postaviť. 1471 miliónov watov, to sú megawaty, 5,5, 6 elektrární. 6 jaslovských bohumníc by sme museli postaviť na to, aby bol niekto v Únii a z tých bláznov zelených spokojný. Aby sme mali všetky tie autá elektrické. Ja sa pýtam, že či sa tu na niekto už úplne zbláznil. Toto je proste ekonomicky nemožné. Toto je blázinec.